No, natáčaj to, čo tancujú. Čože to natáčaj? S kedy sa približuje? S týmito šipkami hore-dole. Nehaj to na mňa, ne? Nekúkaj mi sem, lebo ma rozptiluješ. Taká umelecká práca. Čo natáčaš nohy? Všetkých, celých. Kešo, kúpila som si svietiaci piercing. Natáčaj, není práve. Nie, to tam bude oči. Si kúpila svietiaci piercing. Ináč, to nahrávaj video. Čo? A ti to na internet. Čo? Tomli do... Anna. Nevyrušuj ma, tak... Denisa. To ide na internet, nevidíš. Tam je na stiahnutie do... Henie, ty lolo. Hej, Denisa. Henie. Aj, čo to furt tam? Nevím. Daj Jara. Čakaj. Jaro, poďme. Nevíš začať. Teším sa, keď budú mať tento. Pred ľudí sme keď budú. To ma nebaví už, Dorici. Odblíž si to, prosím, my tam nechceme vidieť takto kúsek tela. Za šušuráča. Čo to znamená? Počkajte, spravím teraz taký efekt. Nahrávala od kolena po brucho. Konec! Kľúčer nahrávam. Počkaj. Idem urobiť taký efekt už. Till I met you. A čo robí teraz? Pozri. Nevidela si. Čo? Si nahrávala zblízka? Aj tie kroky. Nohy.